tomto období otvárajú širokej verejnosti svoje brány stredné školy, aby prezentáciou svojich odborov a vyučovacích metód pomohli rozhodnúť sa doposiaľ nerozhodnutým deviatákom s výberom strednej školy. Jednou zo stredných škôl, ktorú počas uplynulého týždňa navštívili desiatky budúcich študentov, bola tiež Stredná odborná škola Politechnická. Školu navštevujú takmer 400 študentov v trojročných aj štvoročných odboroch. Tak ako každý rok, aj tento rok sme pripravili pre deviatakov z základných škôl deň otvorených dverí. Privítali sme ich na našej škole a ponúkame im pre všetkým štvoročné študijné odbory s maturitou a s výučným listom. Taký zaujímavý odbor a nedostatkový odbor na trhu práce je odbor informačné a sieťové technológie a vyučuje sa len na 6 školách na Slovensku. Tento odbor prešiel z technického overovania už medzi riadne odbory, patrí medzi odbory informatiky a výpočtovej techniky, takže aj na Slovensku je v tomto období nedostatok týchto absolventov, niekoľko stovák chybuje na trhu práce. Ďalej je to odbor, ktorý patrí medzi strojárske odbory, je to mechanik hasičskej techniky. Je to odbor takisto zaujímavý, keďže máme veľmi dobrú spoluprácu so záchranným plukom Humenom, kde naši žiaci aj praxujú a takisto v tomto odbore môžu študovať dievčatá a chlapci. Ďalší odbor, ktorý patrí medzi stavebné odbory, je to mechanik stavebno-inštalačných zariadení, štvoročný odbor, ktorý je takisto veľmi žiadaný na trhu práce a nevyučuje sa, dá sa povedať, v okruhu Humene a blízkom okruhu nikde na stredných odborných školách, a takisto odbor operátor stavebnej výroby, ktorý je veľmi zaujímavý z hľadiska toho, že žiak v tomto odbore získava vyučný list murár a takisto stavebnú maturitu. Trojročné štúdium ponúka škola pre odbory murár, stolár a tiež pre úplne nový odbor elektromechanik pre užitkovú techniku. Tento odbor je nedostatkový na trhu práce a žiaci v tomto odbore budú dostávať vreckové alebo tzv. Motivačné od 20 do 80 eur. Teda tento odbor v rámci týchto prioritných odborov sa ministerstvo školstva rozhodlo, že ho bude dotovať tou sumou od 20 do 80 eur. No samozrejme je tam podmienka, že žiak musí chodiť do školy, musí sa učiť a to správanie musí byť tiež v norme. Počas dňa otvorených dverí sa budúci študenti mohli zúčastniť na prednáškach, ktoré si tu pre nich pripravili odborníci z Asociácie spoločnosti IT priemyslu. Hlavnou témou bolo uplatnenie absolventov informatiky a sieťových technológií v praxi, čo bola aj odpoveď na otázku, prečo by si študent mal spomínaný odbor vybrať. Každopádne preto, lebo na trhu vlastne odborného vzdelávania, respektíve našich zamestnávateľov, je nedostatok kvalifikovaných zamestnancov. Viac ako 60 tisíc pracovných ponúk bude roku 2020, z toho aktuálne študuje 38 tisíc študentov a do praxe po našom výskume je len 6 tisíc uplatniteľných, čiže veľké číslo neobsadených pracovných miest. Dneska je aktuálny trend, že títo žiaci nemajú záujem o odborné vzdelávanie a naopak práve tento trh ponúka zaujímavé platové hodnotenie, čiže priemerný plat je nejakých 1900 eur. A IT priemysel vlastne je prepojený na každý jeden priemysel, vlastne, ktorý je na Slovensku. No, máme ako jediný odbor na Slovensku informačné sieťové technológie, ktoré je pod novou skupinou 25, čo je informatika, čiže to je reálny odbor na základe reálnych požiadaviek trhu práce. Viac ako v Košickom a Prešovskom kraji, viac ako 10 tisíc práve pracovných miest je v tomto regióne hľadaných. Takže určite tých 10 tisíc miest treba obsadiť a práve študujem aj na tejto škole, ktorá je jedna zo 7 na Slovensku, ktoré takýto odbor, ako sú informačné sieťové technológie, ponúka. Okrem maturitného vysvedčenia alebo výučného listu ponúka Stredná odborná škola Politechnická aj štúdium formou dvojročného odboru s možnosťou dokončenia 9. ročníka. Október je mesiac.